asi začneme. Majme do si na posledný. Predu sú ešte stoličky. Pre šprtákov, poďte. Dobre, máme pred sebou 37. Newton meetup a ja som rovnená, že môžem privítať Palaš Kapika a jeho dvoch kolegov z mesta Bratislavy. Ako si pamätáte, veľakrát sme sa bavili na týchto meetupov, ako tie dáta získavame, ako vyzerá hardwareový stack, ako vyzerajú platformy, ako vôbec celé to technické riešenie vyzerá. Ale tých meetupov, kde sme sa bavili, čo s tými dátami sa deje ďalej, ako sa to pripravuje k finálnemu použitiu, alebo nebude, jak sa uverejňujú pre rôzne účely, to sme sa až tak toľko nebavili. Možno ste rovnako zaregistrovali, že čo sa týka slovenských miest a aktivít uvoľňovania dáta, jeden z tých prvých systematických prístupov bolo presne mesto Bratislava, ktoré sprístupnilo dáta a to bude téma dnešného meetupu. My sme sa s pánom dohodli, že nebude teda prezentácia, práve preto, že to bolo jeden z malých rečníkov, ktorý chce spätnú väzbu aj v zmysle, čo by sme potrebovali, po prípade, čo je pre nás dôležité. Tak sme sa dohodli, že odprezentuje, ako to pripravili a čo je k dispozícii. A necháme to potom skôr formou diskusie vašich otázok, čo vás zaujíma, lebo naozaj sú to v podstate všetci relevantní ľudia, ktorí nám o tých dátach, čo Bratislava pripravila, uverejňuje možno, pripravuje aj budú ochotní, vie povedať. Dobre? Takže privítajme pani. Ďakujem. Takže moje meno je Pavol Škápik a pracujem na magistráte hlavného mesta. Pracujem tam, keď pozerám na dátum, asi 10 mesiacov. Asi ani toľko nie. A v rámci toho, čo bola taká moja základná úloha, bolo upratanie dát. Som dátový analytik, mám skúsenosti či už zo štatistického úradu alebo z Inštitútu sociálnej politiky a v rámci svojej doterajšej kariéry som pracoval s rôznymi dátami a v prípade, ak sa stal nový primátor Matúš Valo, tak si povedal, že OK, stal som sa primátorom, ale chcem rozhodovanie na základe dát. Dáta, magistrát mal naozaj že veľmi veľa dát, ale boli rôznorodne roztrúsené po jednotlivých sekciách a nebolo žiadne ako keby pravidlá, či už na ich ukladanie a naozaj boli na 50, 60, 200 počítačov. A takže mojou prvou úlohou bolo spracovať také niečo ako dátová politika. Možno dátová politika, každý znie to nejako poznesenie, ale išlo naozaj upratanie dát vo forme nejakej smernice. A preto v prvom rade, keď sme nastúpili na magistrát, tak čo sme spravili, tak sme pripravili smernicu, ktorá upratávala dáta vnútorne na jedno miesto a následne v rámci tejto smernice sme si povedali, no dobre, máme ich na jedno miesto, alebo časť máme na jednom mieste, a časť týchto dát môžeme ponúknuť aj verejnosti vo forme open dát. A o tomto budem teraz rozprávať, lebo tiež to nebolo také jednoduché, že sme si povedali, máme tu teraz dáta, dáme ich úplne všetky von a bude paráda a budeme to dávať niekde len na portál, ktorý už máme vytvorený. Tak sme kontaktovali jednotlivé mesta, ani to neboli slovenské, ani české, ale skôr európske, o tom, že či nám vedia poradiť, že, či to máme naozaj dávať na štátny datago, či máme postaviť si vlastný portál, či tam máme dávať len naše dáta, alebo my sme tam mali dávať aj iné dáta tretích strán. A keď sme sa takýmto spôsobom konzultovali s jednotlivými mestami, tak práve mesta z Nemecka a Rakúska nám poradili, že oni nedávajú len svoje vlastné dáta, tak ako napríklad anglické mesta, ale oni dávajú aj dáta o meste. To znamená nie len dáta mesta, ale dáta aj o meste. Toto sa nám aj páčilo, už len kvôli tomu, lebo tí, čo pracujete s dátami a so stránkou štatistického úradu, tak asi poznáte, že je to trošku problematické odtiaľ nejaké dáta ťahať, respektíve sa v nich orientovať. Tak sme si povedali, no dobre, tak takáto prvý cieľ, ktorý si dáme, že nebudú to len naše dáta, ale budú to dáta aj tretích strán. Druhá vec bola, kde ich budeme zverejňovať. A v tomto prípade sme kontaktovali, alebo tak boli sme v Českej republike v Brne a v Prahe, a tí majú už docela skúsenosť v tom, ako zverejňujú open data. A aj z open data komunity nám stále rozprávajú, že veď OK, portál, postavte na CK, nebude to úplne super, bude to parádne, bude to mať veľmi jednoduché. Lenže skúsenosti napríklad tohto Brna boli práve negatívne. Oni povedali, že OK, my sme to postavili sme to na CK, ale keď sme chceli takú tú
technickú časť spravovať, tak sme si museli obstarať určitú firmu, ktorá sa nám o to bude starať. Nie je to až tak príliš jednoduché, musíme mať nejakého správcu, ktorý sa nám o to bude starať. A toto bolo naozaj, toto nám rozprávali kolegovia z Brna. Priznám sa, ja tu nie som technik, ja som si len vypočul to, čo mi radili, s tým, že na týchto stretnutiach som bol s kolegom, so šéfom IT, minimálne z tej branže, čo asi poznáte, s Lukášom Sojkom, tak sme si povedali, no dobre, tak nepôjdeme úplne do tohto, ale skúsime si postaviť niečo vlastné. Niečo vlastné, mohli sme ísť teda dvomi spôsobmi, teda obstarať si nejakú firmu, ktorá nám to postaví a tak ďalej, verejné obstarávanie a všetko ostatné, lenže tým, že začali sme budovať na magistráte trošku silnejšie IT, trošku silnejšie, odosilnejšie si myslím, ako tam bolo, tak padlo rozhodnutie, že skúsme si vytvoriť také naše ako maličké dieťa, vytvoríme si tento dataportál, nemusíme veľmi až tak nejako vymýšľať, skúsme si určiť nejaké oblasti, ktorým by sa tento dataportál mohol venovať, tak sme si v súčasnosti vybrali týchto 12 oblastí, ktoré môžeme kedykoľvek meniť, ktoré môžeme doplňať a následne sme ich začali dávať dátami. V tom to boli teda naozaj dáta tretích strán. Ak rozprávame o tých dátach tretích strán, tak aj také nejaké nedávno vyšlo také hodnotenie, že tam máme 80% dát z tretích strán, či už je to štatistický úrad, ministerstvo vnútra, ministerstvo práce. To sú také asi najväčšie ministerstvo vnútra, lebo register adres tam máme. A potom tam máme naše dáta. Tých našich dát nie je tam až tak veľa, lebo zase akože musíme si tiež uvedomiť, že nie každý na magistráte si povedal UPA, všetko chcem dať von a všetko, čo mám u seba v počítači, tak tam úplne v pohode môže byť a chcem to tam, tak sme museli ukazovať, že naozaj, že stretnúť sa s nimi, porozprávať sa s nimi, povedať im, že viete čo, naozaj máte dáta, ja neviem, teraz mám naposledy, to bolo asi najdlhšie trvajúce, máte dáta o zmluvách, tovaroch a službách, veď OK, veď to zverejňujeme každý mesiac v PDF-ku, prečo to nevyexportujeme a nedáme to sem. Ale postupne času, ako sa s nimi stretávame, vysvetľujeme im tie dôvody, vysvetľujeme tie možnosti tej transparentnosti, ale aj aplikácií, ktoré na týmto môžu vzniknúť, tak postupne sa tie dvere aj v jednotlivých týchto oddeleniach otvárajú a postupne nám tieto dáta dávajú. Plus akože priznávam, že je tam cítiť silný efekt toho, že máme za sebou primátora, ktorý tiež vidí dôležitosť dát a keď mi niektoré oddelenie dáta nedá, alebo mi povie, že toto nie, alebo mi úplne zatvorí dvere, alebo mi neodpovie, tak napíšeme tomu primátorovi a povieme mu, že poprosíme vás, pán primátor, skúste napísať tomuto človeku XY a nech sa s nami stretne a tieto dáta, čo má, čo sú úplne super a mohli by byť úplne v pohode zverejniteľné, tak nech nám ich zverejní. Funguje to takto a má to aj efekt a postupne tam zverejňujeme tie jednotlivé dáta. Ak rozprávame o tých dátach, ktoré tu máme zverejnené a možno aj na tom, že nad ktorými dátami som asi taký veľmi hrdý a ktoré nenájdete nikde inde v rámci štátneho Open Data portálu, tak to sú priestorové údaje, lebo priestorové údaje úplne, nie sú úplne typické údaje, ktoré sú v rámci Open Data, lenže v rámci magistrátu sú to veľmi cenné údaje, my ich vytvárame, pravidelne ich aktualizujeme a vlastne ich nikto iný, iba my. Tým, že naozaj, že vrstvu zobrazujúcu, ja neviem, stromy, alebo vrstvu zón kľudu, to sú veci, na základe ktorých my už upravujeme alebo rozširujeme a práve máme ich vytvorené v rôznych GIS vrstvách, tak sme si povedali, že OK, veď už keď to raz máme vytvorené, skúsme to postupne dávať von. A v súčasnosti, ak rozprávame, koľko ich to máme? Máme ich tam nejakých 74 datasetov, s tým, že ide tam o niektoré veľmi veľké, ale máme tam aj, a skoro všetky sú naše, toto som asi najhrdší, že sa nám to docela podarilo. Je pravda, že možno aj preto ich je tak veľa, lebo to je oddelenie geografického systému a oddelenie geografického systému sú naši úplne, že primárni kolegovia, s ktorými sa dá docela v pohode rozprávať a ktorí sme ako prvý ich dokázali, ktorí sme aj museli presviečať na to, aby sa tam zverejnili jednotlivé dáta. Toto naozaj, nad týmito dátami si viem predstaviť, že ak niekto vytvára nejakú aplikáciu alebo ide vytvárať nejakú mapku, môj taký ten trošku typický príklad je, že ak tu mám vrstvu zobrazujúcu ohradu alebo zábradlie alebo schody, tak zrazu by som si vedel predstaviť na týmto aplikáciu, ktorá mi bude plánovať cestu pre vozíčkarov, pre ťažko zdravotne postihnutých. Je zase pravda, čo
si my uvedomujeme a čo, je zase, čo sme už dostali spätnú väzbu, ak si niekto zobral túto vrstvu práve zobrazujúcu hrane schodov, že nie je úplná. Že sú, chýbajú tam určité schody, ktoré tu v Bratislave máme, lenže ako náhle nám tí ľudia napísali a povedali nám, pozrite sa na toto miesto, tu máte schody, ktoré, alebo tu sú schody, ktoré vy tu nemáte zaznamenané, tak práve oddelenie, ktoré to má na starosti, ich vedelo doplniť. Ono, možno si niekto myslí, že Bratislava je malá a mohli by to poznať, ale tie činnosti, ktoré tam v rámci týchto dát robíme, alebo teda robia oni toto skôr, nie mimo mňa, tak je viacero a preto taká tá spätná väzba je veľmi dôležitá. A o čom sme sa vlastne rozprávali pri možno organizovaní tohto meetingu bolo, že ja vám nechcem rozprávať o tom, že čo všetko tam máme, ako tam máme, prečo tam máme a čo si s tým sa dá robiť, to je skôr na vás, ale otázka bola skôr formou toho, že povedzte vy, čo vám tam chýba, ak to poznáte, či to poznáte, to je prvá otázka. A druhá otázka je, čo vám tam chýba, čo by ste tam chceli a myslíte si, že to magistrát má. A tretia otázka je určite s tým spojená, že čo by ste s tým dokázali spraviť. Lebo toto je presne o tom, že ja nemôžem dojsť za kolegami z, ja neviem, oddelenia alebo zo sekcie územného plánovania a povedať im, daj mi to toto, bez toho, aby som nepovedal, a toto by s tým mohli tí daní užívateľia spraviť. Preto dávam naozaj do verejnej diskusie, skúsme si povedať, že čo by ste s týmto vedeli spraviť. Čo vám tu chýba a rozprávajte vy. Ďakujem. Teraz pomôcť. Kto z vás sa na to pozrel? Kto to vidia? Vyššie ruky. Dobre. Kto si pozrel naozaj nejaký dataset? Čo to bolo? Ja som väčšinou pozeral priestorové údaje. To bolo pre mňa. Čekajme sa kolovár. Čo z toho použil, to je možno práve ten Moje meno je Viktor Orenec. Ja som používal priestorové údaje, prechádzal som po nejaké aplikácie, ale toto ma až tak moc nezaujímalo. Skôr mi tam chýbali, lebo väčšie sú to statické dáta, ktoré väčšinou v opadátach komunity vznikajú. Neprešlo sa to všetko, takže ak tam bude niečo také, čo mi chýba, by bol také, ako sa ma nasmerovali. Skôr otázka je, že ako by mesto pristupovalo k poskytovaniu dynamických dát. Lebo toto môže sa dať do toho formulára otázku, lebo napríklad pre mňa by bolo celku zaujímavé vidieť priebežnú spotrebu energie napríklad o tých budov na základe tej informácie plus nejakými priestorovými údajmi o tom, že ak má veľkosť daná budova, to dá definovať nejaký otvorený, jednoduchý index, a už sme ho vidia. Nejaký napríklad index danej budovy, keď sa k tomu pridajú nejaké dáta o napríklad o vzduši a prostredí, tak to isté, vieme lepšie spraviť, že dobre, táto budova má nejaká, nachádza sa v nejakom peknom prostredí. A čo napríklad mňa celku zaujíma je to, že keby sa nám to podarí, čo sa nám neviem, či sa nám podarí, dať dohromady napríklad s dátami o cenách nehnuteľnosti a kvalitou ovzdušia okolo, tak môžem potom povedať to, že napríklad ľudia kupujú asi byty v lokalitách, ktoré sú síce najdrahšie, ale majú najhoršie nečistené prostredie. Toto je bolo celku napríklad taká pekná aplikácia, vidieť toto, ako ľudia žijú v meste a kde žijeme v meste. Ďakujem pekne. V tom rade, ak rozprávame o takých tých dynamických dátach, tak asi ste zachytili, že už v súčasnosti pracujeme na dynamických dátach o realitám dátach z MHD, to znamená polohe a meškaní jednotlivých spojov. Toto veríme, že do nejakých 3-4 mesiacov aj bude k dispozícii. Poviem pravdu, že prečo to možno za toľko, lebo nie je to až taká, priznám sa, naša priorita v rámci týchto mesiacov. Nie je to naozaj to, že čo by sme si povedali, že áno, to chceme teraz spraviť, lebo to musí byť do týždňa alebo do dvoch. Riešime trošku iné úlohy, primárne parkovací systém a tak ďalej. Druhá vec, čo ste sa pýtali ohľadom energetickej spotreby a o veľkosti budov, ak rozprávame o našich budovách, tak to som sa takýmto spôsobom trošku usmial, lebo práve s kolegynkou dneska sme získali dáta, nie zatiaľ realitám dáta o spotrebe týchto budov, ale aspoň historicky, to znamená, že do roku 2019, s tým, že viem, že je v pláne od tohto roka takéto dáta zbierať aj automaticky a môžeme si, mám tu jednak kolegynku Dominiku Homolovú, ktorá to má na starosti, ona má na starosti také tie, že, ako by som povedal, mekú spoluprácu v rámci jednotlivých oddelení,
na to, aby im vysvetľovala, o čom sú tie open data, a potom ich bombardovala 50 mailami denne o tom, že naozaj, že veď ste na to slúbili, tak na tie dáta aj dajte. Takže toto je druhá vec, ktorú by sme si možno mali s jednotlivým oddelením vykonzultovať, že aj toto by mohol byť dobrý nápad na open data. To len nedáva takú podnet, že nech si to zapamätá. Druhá vec, o ktorom sme rozprávali, o tom je počasie. Tam máme rozrokované so SHM-ou, aby nám poskytovalo dáta. Lenže oni sami nám rozprávajú, že oni nám vedia dávať ako keby priebežné dáta o počasí, ale budú ako keby ešte prvotné a potrebujú sa prebiehať tam nejaká dvakrát verifikácia týchto údajov, takže vždy to budú konečné až po dvoch alebo troch mesiacoch. Ale máme rozrokované, že by sme to dávali von, takéto údaje, a následne by potom vlastne ako keby v histórii, čo by sa ukladali, tak by potom boli zmenené na základe toho, ako by ich verifikovali. A tretiu vec, čo ste chceli... Rozloha jednotlivých budov, to je trošku problém. Lebo rozloha jednotlivých budov, ak rozprávame o budovách ako takých, že každý byt, každý bytový a nebytový priestor, tak túto rozlohu nemá vlastne ani kataster. To asi viete. Čo ju má a nad čím sa my vlastne výrazne zamýšľame, respektíve my už to aj trošku robíme v rámci Bratislavy, že upratujeme dáta za dan z nehnuteľnosti, kde si takéto dáta sú, ale je to naozaj v tej fáze, že upratujeme. Lebo ten zákon o dani z nehnuteľnosti je veľmi variabilný, to je veľmi zlý, môžem takto až povedať v tejto komunite. To znamená, že tá variabilita je tam veľmi rôznorodá a aj tí pracovníci, ktorí to zapisujú naozaj nie ani z hľadiska toho, aby sa s tým analytici, dátoví analytici mohli robiť, ale skôr na to, aby oni všetko vybrali, všetky peniaze. To znamená, že toto upratujeme, ale chceli by sme mať takéto niečo k dispozícii. Plus, trošku sme si mysleli, že takéto dáta dostaneme zo štatistického úradu, zo sčítania 2019, ja sme poviadali cez náš Metropolitný inštitút Bratislava, ktorý je vlastne ako keby výskumná vývojová organizácia Bratislavy, ale zatiaľ sa nám to nepodarilo kvôli nejakým objektívnym, neobjektívnym prekážkam na strane toho, že Metropolitný inštitút Bratislava ešte nie je nikde v zahraničí zapísaná ako výskumná vývojová organizácia, a až keď bude mať nejaké renomé, tak má nárok na to, aby mal dáta takejto podobe zo štatistického úradu. To je trošku škoda, ale akože my dúfame, že tie landy sa trošku prelomia možno po budúcom sčítaní. Plus tieto dáta teda snažíme sa zobrať z dáň z nehnuteľnosti. Možno ešte doplním otázku, asi vieme prečo, že aké vlastne energetické dáta budete teraz mať? Asi vieme prečo to, čo pýtam Viktorom. V súčasnosti zatiaľ máme dáta len našich budov. Našich. Nie je ich málo, ale ani príliš veľmi veľa. A snažíme sa to trošku tiež nastaviť. Máme naplánované stretnutie s ľuďmi, ktorí to majú na starosti, ale primárne sme chceli dostať aspoň historické dáta, aby sme to mali na jednej kope. Že áno, tieto dáta sú k dispozícii s rozlohou a neviem čím všetkým. Tie dáta sú tam veľmi rozsiahle. Viem, že včera alebo prevčera to poslali. Takže som to ani veľmi nepozeral, Dominika si vedela povedať viac, ale trošku sa nerozbehlo, lebo pred asi týždňom bol taký e-mail na všetkých vedúcich oddelení na našej magistráte o tom, že nespolupracujú s nami v rámci Open Data tak, ako by sme chceli, tak za posledné dva týždne posielajú strašne veľa, ale strašne veľa dá, takže my sme potešení. Len je to trošku nápor na nás, alebo teda na Dominiku, na to, aby si pozerala tie dáta, alebo zase nezverejňujeme, popravde naozaj nezverejňujeme všetko, čo nám pošlú, lebo to by som zverejnil, nič dobre nezverejňoval, bol by v tom pekný bordel, tak najskôr si tie dáta pozrieme, snažíme sa ich pochopiť my, zlepšiť kvalitu prípadne týchto dát a následne ich zverejňujeme. Dobrý večer, Adam Lipuša. Ja by som ešte doplnil tú otázku o tých genetických dátach. Plánuje mesto, magistrát inštalovať nejaké vlastné senzory, či už aj na hlučnosť, na prach, alebo osvetlenie. Bolo to mienené v pláne Bratislava, tak som vás vybral. Ďakujem. Ak môžem povedať, že úplne že vlastné, mali sme to v pláne, ale ako náhle sme nastúpili na magistrát, tak nás oslovil
teraz neviem ktorého, asi STUčka, fejka je STU. STUčka. Áno, takže fejka nás oslovila. Počas intro? Nie. Oni nás oslovili s projektom, že chcú v rámci Bratislavy testovať nejakých 500, myslím, že 500, áno, presne tak. A my sme s nimi išli do tohto projektu, s tým, že oni majú vlastne senzory, my máme miesto, kde sa to dá merať. Spoločne vlastne v rámci jednotlivých sekcií sa spravilo také ako keby rozdelenie, kde čo by sa mohlo merať. A s nimi sme sa pôsob dohodli teda, že my budeme spoločne, ako aj oni budú majiteľi dáta, tak aj my. A následne by sme niektoré tieto údaje, ktoré budeme vedieť, že sú alebo splňujú aspoň určité parametre kvality a zverejňovali. Toto nás trošku potešilo, že keď sme vedeli, že OK, keď fejka ide do takéhoto projektu, nemusíme takéto merače kupovať my. A my skúšame teraz, alebo teda ideme do projektu, a toto tiež je nie je úplne verejná, ale neverejná informácia, že chceli by sme meranie skôr na dopravu. To znamená počítanie aut, preprava aut a takéto veci. Na to sa skôr my zameriavame teraz, v tomto období. Je to aj možno spojené s tou parkovacou politikou, ktorú ste niektorí počuli, a ktorá sa vlastne už aj trošku testuje, či už to je v Petržalke na Ostrov a v Ružinove a v Novom meste behom pár mesiacov tiež bude spustená. Štefan Váňa, spoločnosť Balenier. Prvé, čo len jedno vetou, že čo som videl, určite tam chýbajú veci, ale sme pred dvoma, troma rokmi sme rozprávali o dátach v Bratislave v Labe a toto je neskutočný pokrok oproti tomu, čiže je to úplne úžasný zatiaľ. Čo sa týka, ja by som pokračoval v tých dynamických dátach, že predpokladám, že v nasledujúcich rokoch sa v Bratislave budú nasadené rôzne systémy, či už inteligentné osvetlenie, či už budovy budú vybavené senzorikou a tak ďalej, alebo to, čo ste spomínali spolu s fejkou. No a či v tej politike, či počítate s tým, že vlastníctvo dát musí umožniť to, aby proste, že by ste to dali do politiky, že musí tam byť vždy možnosť, že tie dáta sa zverejnia cez Open API a tak ďalej a tak ďalej. Ďakujem. Ďakujem pekne za otázku. Aj ma to celá potešilo, ale v rámci tej smernice toto máme. Lebo my sme neriešili sme len upratanie dát, ale riešili sme naozaj aj vlastne vlastníctvo, zodpovednosť za dáta, aby nám je to taký trošku, že sme takým trošku salamovou metódou, že nedali sme tie povinnosti na tých majiteľov dát, myslíme aj na magistráte na majiteľov dát, my sme určovali priamo majiteľa dát na magistráte, ale tiež vlastne licencovanie dát, aby sme si popísali, tiež rozprávam o tej salamovej metóde, že sme povedali, že kompletne všetky dáta, ktoré majú k dispozícii, ale aspoň za posledné, a teraz neviem, 2 roky, 3 sme dávali, plus minus, tak nejako, to znamená, že chceme ísť, že aspoň o týchto, aby sme vedeli. A plus, dali sme v rámci tejto smernice takzvanú, akože my to voláme, neviem, či to je úplne odborný názor, že dátovú doložku, ktorá by mala byť súčasťou každej zmluvy a ktorá vlastne nám presne toto, o tomto rozpráva. Rozpráva nám o tom, že aby my sme boli majitelia dát, tam, kde to ide, nie samozrejme neúplne všade, ale tam, kde to ide, aby sme boli majitelia dát, plus tam, kde to ide, aby tie dáta boli zverejniteľné na ako otvorené údaje, tiež, aby boli súčasťou napríklad nejakej analýzy, ak sa vytvára nejaká analýza, takýchto analýz v predchádzajúcich rokoch naozaj magistrát mal nejaké zaplatené, ale neboli súčasťou dáta, úplne typická je hluková mapa, to stále ešte ja nechápem, že magistrát má povinnosť spraviť každých 5 rokov hlukovú mapu a prevezme ju ako PDF, bez dát. Ale zhodou okolností tí, čo ju vytvorili, tak nám ponúkli, že nám tie dáta dajú, že iba nebolo nezáujem až tak. Takže behom nejakých 2 mesiacov budú aj na stránke Open Dat tieto dáta. A preto áno, odpoveď je taká, že v rámci tejto smernice, a toto si musím asi, teraz sa obrátim znova na Dominiku, že asi skúsme tú smernicu nejakým spôsobom tu zverejniť na stránke Open Dat. S tým, že my sme rôznym mestám v rámci Slovenska, dokonca aj v rámci Českej republiky, aj zahraničia, lebo sme nakoniec na základe požiadaviek asi 4 alebo 5 miest zo zahraničia prekladali do angličtiny. Bolo to preto, lebo keď sme vyšli vytvárať tú smernicu,
Tak my sme si mysleli, že veď my sme s telkou za opicami a musíme sa obrátiť na veľmi múdre západné mesta, ktoré určite takéto niečo majú. Tak sme napísali, neviem, 40-50 mailov na rôzne mesta, ktoré vás napadnú v Európe. Že prosím vás, viete nám pomôcť, dajte nám nejaké rady, čo by malo byť v rámci takejto smernice, v rámci nejaké dátovej doložky, v rámci Open Data. A ak sme dostali nejakú odpoveď, tak bola odpoveď zamietavá, že oni to nemajú, že oni to majú v rámci nejakých zaužívaných procesov, že takéto dáta sa zverejňujú, ale nič nemajú písomne. A tak sme začali niečo takéto vytvárať, už sme ešte sa pýtali kolegov z Českej republiky na nejaké špeciality v rámci skúseností, ale asi po mesiaci, po dvoch, po tom, čo sme im poďakovali, že ďakujem vám pekne, teda nepomohli ste nám, došli e-maily aj na ten spôsob, že no dobre, a vy takéto niečo vytvárate, a keď takéto niečo máte vytvorené, nemôžete na to poslať. Tak práve preto rozprávam, že máme to preložené do angličtiny a posielali sme to niektorým mestám, ktoré toto požiadali. A asi bolo vhodné, aby sme toto zverejnili aj sem. Niekde, Dominika, skús nájsť nejakým miestom, kde by sme takéto niečo zverejnili a možno aj ostatné mesta budú o tomto vedieť, alebo aj ľudia, že v prípade, ak budú sa hlásiť do súťaže v rámci Bratislavy, aby vedeli, že v tom rade nestačí nám odovzdať v papierovej podobe analýza, ale aj podkladové dáta, aspoň tam, kde to ide a tam, kde nie sú naozaj nejako veľmi silno licencované a plus tiež aj vo forme toho, aby sme ich vedeli ukladať na Open Data portál. Ešte ste mali niečo otázku o vyhrávci tohto? Ale ak chcete, napíšte mi a ja vám pošlem, akože nie je problém, alebo aj kdokoľvek, nerobí na to vôbec žiadny problém, veď my budeme radi, keď ju všetci budú mať a všetci budú používať a stane sa to aj súčasťou. Lebo z druhá stránka je pravda, že my toto je len prvá ako keby verzia, my by sme chceli za nejaký rok a pol, keď už sa trošku aj zaužíva v rámci magistrátu, bude trošku silnejšie, najmä v rámci metadát. Ešte čo by som tam možno s týmto mohol spomenúť, že my sme dokonca išli až tak, a to nám poradili jednotliví takí starší kolegovia, že tam nešlo len o to, že aby tam bola tá dátová doložka, ale dokonca, že v prípade nákupu dát sa musia nás opýtať. Keď idú kupovať dáta, tak sa nás musia opýtať, musia si spraviť ako keby plán verejného obstarávania na dáta každoročne, alebo v prípade, ak idú niečo ad hoc kupovať, tak sa nás musia opýtať. Ide o prečo sme takto postupovali. Lebo keď sme začali mapovať jednotlivé dáta na magistráte, tak sme zistili, že sa stávalo, že aj dve rôzne oddelenia aj v rámci jednej sekcie kúpili tie isté dáta. Odhodlo sa od toho istého partnera, bolo to tak. Preto naozaj, že máme asi trikrát v rámci magistrátu za rok, myslím, že 2018 reklamné zariadenia, takže... Keď to budete mať lete, vedieť, to dáme na tento meetup, kde to všetci máme. Kto má ďalšiu otázku? Dobrý deň, Bartoš. To ma teraz tak napadlo, že za to obdobie, čo teraz robíte na týchto veciach, stretli ste sa s takým, že prišla nejaká skupinka od boku, ja neviem, lobbystov alebo tak, ktorým sa možno nejaké dáta, ktoré si tu teraz môžeme pozrieť, nepáčili, že a toto ale nie je celkom správny smer, toto nechceme, aby bolo zverejnené a už vôbec neverejne. Dávam pauzu? Nebolo to ani zo stránky najskôr lobbystov, bolo to skôr zo stránky ľudí, ktorí nás začali rozprávať o tom, že veď prečo tam dávame dáta, ktoré už nikde inde sú, najmä ak sme tam začali dávať tie dáta zo štatistického úradu. To znamená, že povedali veď OK, vy tam dávate dáta, rozprávate, ako tam strašne dávate dáta, ale dávate tam strán dáta zo štatistického úradu, ministerstva vnútra a tak ďalej. Toto nám začali jedna časť takýto odbornej štátnej verejnosti vysiel rozprávať. Druhá stránka nám začala rozprávať skôr to, že prečo to dávame seba, nedávame to na štátny DataGo portál, ale že by nejaká stránka lobbystov, asi nedochádza, ja som nie som asi ich cieľovka v rámci týchto lobbystov. Našťastie, som veľmi rád, že nie som. Tým, že ja som skôr naozaj, že pracujem s tými dátami. Čo ale, s čím sme sa tiež naozaj že stretli, tak v rámci toho bolo skôr o tom, že nám rozprávali naozaj, že
Čím sme sa stretli, keď ľudia ich začali používať, tak tam našli chyby. Bolo zaujímavé, že našli chyby nie v našich dátach, ale v dátach tretích strán. Zatiaľ ešte neopravili, my to väčšinou spravíme tak, že keď tam niekto dá taký ten typický príklad, boli zomretí, myslím, zo štatistického úradu, že ich bolo minus 5, 90 ročných. Takže to nás tak zaujalo, ale ešte stále to neopravili. My sme aj upozornili na to, aj sme písali asi 3-4 maily k ním, tak sme tento dataset stiahli, lebo sme si povedali, že asi tam nebudeme mať takéto chybné dáta. Toto nám ľudia píšu. A potom nám samozrejme asi najviac mailov, čo sme mali, tak nám napísali, že by chceli o tej mladé doprave. O to by chceli všetci a strašne veľa aplikácií, že potom vznikne. Tak preto sme si povedali, že OK, do toho ideme a budeme sa tešiť, že keď to spustíme za tie nejaké tie 2 mesiace, že vznikne 50-60 aplikácií o polohe autobusov, o meškanie autobusov a tak ďalej. Minimálne podľa tých mailov, ktoré sme dostali. Môžem ešte jedno? Hovoril sa dve veci. Prvé, že ste rozmýšľali o tom, či to patrí na datagov alebo nie, to bola prvá. A druhé, aký to má naozaj, že vás chce kontaktovať ohľadu týka, že bude tam chyba, alebo niečo potrebuje vidieť. Tak ak základ je kontakt, napíše, príde to na mail tu Dominike a my sa už naozaj že zvažujeme nad tým, že či takéto dáta máme, nemáme, stretneme sa s danou sekciou, s daným oddelením, že či takéto dáta máme, aké ich máme, prečo ich nemáme, prípadne či ich vieme pozbierať, lebo aj také sa nastalo, že môžeme povedať, že no, toto je zaujímavé, toto by sa mohli aj spracovať a aj následne zverejniť. To je jedna vec. A druhá vec, prečo DataGo, no a zvažujeme to. Akože to nie je, že zvažujeme, to je povinnosť, my sa na to postupne integrujeme, budeme integrovať na to, aby sme tam jednotlivé dáta z odtiaľto mali, najmä ak rozprávame o našich dátach, ale zatiaľ sa nám veľmi až tak do toho nechcelo, to je docela náročné a ľahšie sa nám to dáva sem, poviem pravdu, a skôr rozprávame o integrácii na európsky DataGo, alebo teda európsky Open Data Portal, ktorý, aspoň podľa našich technikov, toto ja nie som naozaj až taký, v tomto sa nevyznám, ale naši technici rozprávajú, že to je jednoduchšie. Tak sme si povedali, že veď tým pádom splníme zákon, ak to bude v európskom, ale musíme vybrať, ktoré to budú, lebo v takom prípade to naozaj nemôžu byť dáta tretích strán. Takže tak. Ďakujem. Ja sa chcel ešte opýtať, ste hovorili na začiatku, že tie dáta boli po rôznych počítačoch všeliek rozložené a rozložené. Ako vyzeral ten import, ten proces, ten počiatočný, ale aj to, ako sa tie dáta proste aktualizujú trošku podrobnejšie. Raz za čas tam niekto proste nejakým SCPčkom tie dáta hodí na portál, alebo máte na toto nejaký proces nastavený? No, teda mi to zaujímalo trošku. Ďakujem. Zatiaľ súčasnú verziu, ako vidíte, tak je manuálna. To znamená, že manuálne to aktualizujeme. Máme jedno veľké šťastie, že máme zaujímcov zo strán stážistov, ktorí veľmi radi spolupracujú s mestom a ktorých oslovilo pre mesto spolupracovať, tak čiastočne to robíme so stážistami a čiastočne, ak dojdu najmä takéto nové dáta, ak rozprávame najmä o tých dátach z tretich strán, tak to sme robili naozaj, že stážistov, aj to takým spôsobom plánujeme, že jedenkrát za pol roka by sme si znova sadli, posťahovali zo stránky štatistického úradu tie dáta a nahrali si ich tam. Toto isté vlastne aj v súčasnosti s našimi robíme, s tým, že ale vyvíjame už časti dát, aby boli aj v rámci OpenAPI. To znamená, aby sme ich poskytovali. My sme si, ono tam je tá bariéra, že ak chcete dáta z tretej strán, tak tam nejde ich automatické preberanie. Či sa nám to páči alebo nepáči, nedá sa napojiť na štatistický úrad a zobrať si dáta, ktoré potrebujeme v Bratislave. Musí tam byť niekto, kto si klikne na DataCube. Postupne tam nakliká jednotlivé dáta, ktoré chce, vyexportuje, trošku možno prečistí, tak aby boli počítačovo spracovateľné, lebo stránka štatistického úradu tak nastavená nie je. A my sme práve toto, keď sme rozprávali, že aké dáta chceme dávať, tak práve naozaj naša základná predstava nebola, že buduje toto úplne že pre všetkých obyvateľov a skôr to bude pre odbornú verejnosť, bude to ako keby databáza, nejaký data warehouse pre dáta. Ako náhle sme to tam začali dávať, návštevnosť bola príliš veľká, až nás veľmi prekvapila, tak sa na nás začali obracať, že no dobre, ale my sme chceli aspoň trošku nejakú vizualizáciu. Tak sme sa zamýšľali, že čo spravíme s tým,
že pôjdeme do nejakej vizualizácie a preto sme vlastne aj v rámci tohto dali túto vizualizáciu v rámci Power BI. A sú to nejaké prednastavené grafy, ktoré tu máme už prednastavené. Toto som dal počet obyvateľov podľa ekonomickej aktivity zo stránky práve Štatistický úrad SODB 2011, ktoré sa dajú určitým spôsobom filtrovať, ale sú prednastavené. Takže takýmto spôsobom a mali sme otázky aj, že prečo Power BI, prečo nie niečo iné. Ako je popravde, naozaj nechceli sme do toho dávať veľmi veľa peňazí do tejto vizualizácie. A tým, že Power BI nastal 9 eur mesačne, 8 eur, tak nejako 8-9 eur mesačne. Lebo nekupovali sme 200 licencií, alebo ja viem, 600 licencií pre každého zamestnanca na nejaké strate, ale máme kúpené, myslím, že 1, 2, 3, 2. 3, áno. 3 licencie, to znamená 3x9 eur. Mesačne za to platíme, na to, aby sme si mohli takéto niečo vytvárať. Plus, keď dojde na e-mail, že viete čo, ale my by sme chceli ešte takúto spraviť, tak vytvoríme a pošleme link a oni si niečo to takto zobrazí, len to tu nemáme uložené. A v rámci toho sme si vlastne, keď pôjdem týmto dvom ikonkám, tak to je presne o tom, že vytvorili sme to takým spôsobom, že toto vám filtruje. Ak dáte ikonku Power BI vizualizácia, tak vám vyfiltruje len tie datasety, ktoré majú aj možnosť vizualizácie, alebo ktoré už sú určitým spôsobom vizualizované. A toto isté vlastne aj v rámci mapy Bratislava. Mapy Bratislava, ono táto stránka, počkajte, tiež vám to musím prekopírovať. Táto mapy.bratislava.sk, toto už bolo v rámci magistrátu a my, čo sme spravili, len niektoré datasety, ktoré zverejňujeme na Open Data, tak sa snažíme postupne rozvíjať a dávať ich aj sem. Aby ľudia si mohli pozrieť na to, že aha, tieto dáta tu sú, toto o tomto rozprávajú, ak rozprávame, teraz nerozmýšľam, čo som dal asi vrstvu stromov. Vrstvu stromov, tak aby si to mohli aj pozrieť. Nerozprávame o tom, že to je úplne nejako brutálne, parádne vizualizované, ale je zase pravda, že oddelenie GIS-ov na tomto výrazne pracuje na tom, aby tento mapy.bratislava.sk zmodernizovali. Akože je to jedna z veľkých priorít a jedna z veľkých vízie v roku 2020, ktorú si dali. Takže aj toto za chvíľku budete mať trošku modernejšie. Mňa by celkom zaujímalo, že aká je spolupráca... Mňa by zaujímalo, aká je spolupráca s mestskými časťami pri výmene dát, nejakej koordinácii, synchronizácii, prípadne s krajom. Ale nie, akože my s mestskými časťami veľmi dobré, dokonca niektoré mestské časti nás aj oslovili, že by si nesem chceli dávať dáta a trošku... prezradím v rámci takýto budúceho vývoja tohto Open Data v Bratislava, že ak sme rozprávali o tom, že teraz sme trošku zvýšili náklady v rámci vytvorenia Open Data Bratislava, už to nie je asi 3500 eur, ale bude to 5500, tak práve rozprávame o tom, že by sme chceli vytvoriť tam aj osoby, akoby osobitné účty pre jednotlivé mestské časti. Ale boli by priamo tu na Open Data Bratislava, vytvorili by sme im osobitné účty, 17 účtov, dáme to mestským častiam, môžu sami si sem nahrávať dáta, s tým, že na začiatku by sme im ukázali či už funkcionality portálu, ale tiež by sme ich chceli vysvetliť a viem, že budú tomu ochotní, ale zatiaľ sa nám spolupracuje veľmi dobre, takže v rámci, že aké dáta tam majú dávať, aké kvality, aby to nebolo úplne, že tam dajú kompletne všetko a tak ďalej. A vlastne aj toto, čo ideme doprogramovávať, tak to rozprávame o tom, že to je požiadavka mestskej časti. Ono zase nie je to nič tajné, že je to mestská časť Bratislava Petržalka, je to aj trošku kvôli tomu, lebo som tam poslancom a som sa ich pýtal, že mohli by to zverejniť, mohli by sa pripojiť a oni na toto zareagovali a povedali si, že OK, tam nič nejde, my určité dáta máme.
My určité dáta máme a mohli by sme ich tam úplne v pohode dať. Takže toto ideme dopracovať. A druhá vec, čo ideme vlastne, tak chceli by sme dopracovať anglický jazyk. Preklad z tejto stránky. To tiež trošku robíme aj s, či už s našimi pracovníkmi, ktorí tam máme, tak nejako vo voľných časoch a tiež s jednou stážiskou, ktorú sme tam mali. Trošku už my tam teraz nemáme, takže teraz je to iba na nás, ale veľmi veľkú prácu to spravila v rámci celého portálu. Môžem rozšíriť tú otázku, my sme sa bavili o tom nielen mestské časti, ale skúsme povedať aj iné mesta na Slovensku, že do akej miery to záujem. Asi z dvoch pohľadov, jednak dáta o publikovania v portáli a jednak samotný portál. Ďakujem. Ešte ten kraj. S krajom, kraj vie, že vytvára svoje vlastné riešenie. Idú vytvárať tiež analytickú jednotku v rámci nejakého európskeho projektu za niekoľko miliónov, áno, presne, každý kraj si vlastne takéto niečo ide vytvárať a v rámci toho rozprávali aj, že budú mať Open Data portál, takže úplne, my s nimi až toľko veľmi nespolupracujeme tým, že oni skôr rozprávajú o dáta, ktoré majú za celý bratislavský kraj, ktorý je oveľa viac. A my si dávame primárne takéto nie naše bratislavské, ale otvorené spolupráci sme a v rámci rôznych, napríklad táto doprave, tak sa my zdieľame, respektíve oni s nami zdieľajú v rámci bratislavskej integrovanej dopravy. A možno tá otázka s tými inými mestami. My keď sme vydali, vlastne zverejnili tento portál, tak sa nás obrátili niektoré mesta, že by chceli tiež takéto niečo a že čo by ich to stálo a aké máme z tej skúsenosti, ako sme začínali. My sme tady tú spolupráci otvorení, stretávame sa s niekoľkými mestami, už sme mali stretnutia. Košice, Banská Bystrica, Prievidza, ktorý sme odprezentovali, ako sme vlastne začínali, či už to bolo tá smernica. A následne, keď nás oslovili, že by chceli takéto niečo, tak sme aj vlastne na GitHub zverejnili kódy tejto aplikácie. Tým, že sú to naše, tak na to až tak veľký problém nerobilo. Sú tam zverejne len na tých stretnutiach, ktoré sme s nimi mali, tak sme identifikovali jednu veľkú vec a to je to, že aj také nejaké väčšie mestá, keď budeme rozprávať okolo 50 000 obyvateľov, tak čo majú IT oddelenia alebo IT ľudí, tak to sú skôr ľudia, ktorí sú na tie ako keby výmenu kartridžov a oprava kapslokov, numlokov a neviem čo všetkého. Takže oni povedali, že OK, viete, ale my to ani sami nevieme nahodiť takýto portál ani upraviť. Tak sme im ponúkli a to tu by aj verejná ponuka v rôzne iné mestá, že my to môžeme u nás prevádzkovať v rámci služby. My to upravíme, nebude tam napísané Open Data Bratislava, ale neviem, bude tam Open Data Horná Dolná alebo niečo takéto a budú vlastne výhoda, budú mať trošku aj výhodu v tom, že vlastne každá naša aktualizácia, ktorý každý týždeň, každé dva týždne máme nejakú aktualizáciu, čo si povieme, že ešte toto by sa nám tam páčilo, tak doprogramujeme, tak by mali aj oni. Taký tým posledné, čo sme mali, čo to je rozšírené vyhľadávanie, možno ste zachytili tieto najnovšie datasety, najnovšie Power BI, najnovšie mapy, sme si sem dali, neviem, či sa to páči, čo sme zachytili aj negatívne ohlasy, aj pozitívne ohlasy. A čo asi mňa tak najviac potešilo, tak to bolo zoradenie podľa dátumu, názvu a obľúbenosti. To bolo zase taká tiež ďalšia vec, ktorú sme sa tiež si povedali. Ale je to presne o tom, že my na tom pracujeme, tak 4 a 5 ľudia, ktorí si tak sadneme a trošku si porozprávame o tom, že čo by sme tam ešte mohli, čo je také zaujímavé, skúsme pozerať po zahraničí, toto sa nám tam páči, toto nie. Myslím, že tieto dokonca, tieto najčastejšie, to sme zobrali z Finstatu, myslím. Nie, alebo odkiaľ. Tam sa nám to myslím, že páčilo. Som na Dominiku, lebo to je skôr na ňu. A otázka. Ale vždy takýmto spôsobom vlastne postupujeme a tiež, keď sa na nás niekto obráti, že toto by, viete čo, toto by ste tam mohli ešte doplniť a toto vám tam chýba. Minule sme tam mali dokonca v rámci jednej tejto záložky, sme tam mali chybu, tak nám napíšu, že viete čo, tu máte chybu, ale veď úplne v pohode, len sa vám zobrazuje prvých 20 datasetu. Je to naše dielo, my si to nerobí nám problém to doupraviť. To bolo teraz naposledy, keď sme zverejňovali, čo sme rozprávali, tie zmluvy, faktúry a objednávky. Tieto veci tak nevedeli ľudia, alebo respektíve novinári nájsť, kde to je. Alebo sme to dali, že rozpočet a dane. No tak akože asi keď už to máme od nejakého dodavateľa, tak je to trošku problematické tam niečo dopísať. Ale tým, že to je naše, tak behom pár minút sme tam dali a zmluvy. To bolo sekundička, možno veľká vec, možno malá vec, ale zrazu tie novinári, ktorých práve toto najviac zaujímalo, aby sme tieto rozpočet faktúry a dane zverejnili, tak už to tam vedeli zrazu nájsť.
myslíte si? Máte nejaké štatistiky používania, ako to ľudia používajú tie datasety, ktoré sú pre nich najzaujímavé? Lebo keď hovorím o tých novinároch, asi je zaujímavé, či ste to nakoniec pozerali. No, máme tam tú sťahovanosť, tu máme. Máme tiež akože danú, že ako máme asi návštevnosť tejto stránky, navštívilo to asi 10 000 ľudí a máme tam neviem koľko, asi 80 000 alebo 90 000, 85 000 myslím, že pozrite bolo po minulom týždni, čo nám to trošku aj primátor zviditeľnil a trošku nám to ako keby zasponzoroval tým, že dal to na svoj Facebook, na Instagram a na svoju stránku, tak nám taká tá návštevnosť a aj poznateľnosť, ale aj pravidelná návštevnosť trošku viac stúpla. Ale ja si myslím, že to nie je až tak zle, keď tam máme 10 000 návštevníkov, ktorí tam prišli a máme aj naozaj takých, čo sa opakujú, ale to, či si tam tí novinári pozreli, to neviem. Verím, že asi niektorí áno, lebo ešte než sme vydali tlačovú správu, tak Živé už o tom písalo, takže asi Živé to objavilo skôr, ako sme vydali tlačovú správu, ale iní novinári, no verím, že nejakí investigatívni novinári, práve dvaja investigatívni novinári sa nás obrátili, my sme zverejnili tieto faktúry, tak možno to aj niekedy použili. Lebo tie dáta o tých faktúrach sú veľmi zaujímavé, sú od roku 2011 a máte tam naozaj každú faktúru, ktorú vlastne mesto vydalo, každú objednávku. Takže a to bolo tiež také, že najskôr dáme iba 2019, to bola taká požiadavka, keď dáte 2019 a to bolo tak, že no, dáme 2019, budete kontrolovať v rámci tej transparentnosti len Matúša Vala, nebudete to mať s čím porovnať. Tak povedané, dobre, dáme ešte o jeden rok viac a už keď sme si povedali, veď je to naše, je to u nás, tak už keď dáme o jeden rok viac, môžeme dať aj do roku 2011, ak to tam je. Takže zverejnili sme všetko a môžete sa v tom kdokoľvek hrať a verím, že tam nič nenájdete alebo nájdete, to už je na vás. Keď sme pri tej použiteľnosti tých dát, ja teraz napadlo, že či plánujete organizovať nejaké hekatóny. Toto je tá možná otázka, ako podporiť používanie tých dát a nájsť nejaké nové myšlienky pre ako ich využiť. Ďakujem za otázku. Akože ja som to neplánoval, poviem pravdu, lebo mám trošku iné viacero povinnosti, ale v rámci u nás máme také niečo, že je vlastne, že spolumocnenec alebo spolumocnenkyňa pre inovácie, Petra Turovčinová, možno niektorí z vás poznáte. A práve, myslím, že prevčerom sme sa s Dominikou dozvedeli, že v oktobri také niečo mesto plánuje, taký nejaký veľký hackathon, že taký, že dosť veľký. Tak ste na ňu srdečne pozvaní a práve teraz zvažujeme a dala nám tak týždeň, že skúste popremýšľať, že čo by malo byť takou nosnou témou toho hackathonu. Takže ešte sme sa nezamysleli, že? Ešte. Ale akože, ak vás niečo napadne, skúste nám napísať, čo by tam mohlo byť. No, u mňa to primárne boli doprava, to by som možno chcel, ale uvidíme, že či dovtedy nájde. Mestská laboratória, myslím, že bude ešte iná vec. Toto, no, priznám sa, ja sa veľmi v rámci jednotlivých povinností s plnomocnencov, ktorý tam máme, vlastne až toľko veľmi nevenujem, ospravedlňujem sa. Skôr ja som ten, ktorý robí analýzy a dátovú analytiku a upratovanie dát a podkladov pre primátora a pre rôznych ľudí v rámci magistrátu a mestských poslancov. A toto naozaj, to je také naše malé dieťa, ktoré po večer rozvíjame a tak. Možno ešte jednu otázku, Bartoš. Keď sme sa hlásili na tento job, tak tam sme zapytovali nejaké otázky. Nebolo možno medzi nimi niečo zaujímavé, alebo to išlo teda dnu? No, tak som sa nechcel spýtať. Tak, dobre, tak zabudíme na otázku. Pardon. Sorry. Ja to skúsim nájsť v tomto. Má niekto nejakú inú otázku, by mi ktorú priestor to nájsť? Ďakujem, Štefan Váňa. Ja sa chcem len tak skrátka vyjadriť, že ja predstavujem, alebo som predstaviteľom firmy, čo robí IoT a tak ďalej, že ako to vidíme my a čo je to, čo my potrebujeme. Vy ste spomínali napríklad vizualizáciu, že my by sme potrebovali, aby tých dát bolo čo najviac a aby boli čo najkvalitnejšie. Najkvalitnejšie v zmysle,
že keď nejaké veci spolu súvisia, aby to bolo linkovateľné a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka iných vecí, ako napríklad vizualizácia. Vizualizácia je zradná vec. Dosaďte 10 ľudí, viete ich, im dať proste full-time job. Ja si myslím, že vizualizácia, nech mesto urobí to, čo sám potrebuje, ale to je môj názor, možno názor niekoho iného je iný. Ale napríklad médiá môžu toto, médiá by mali byť schopní tie dáta vizualizovať pre seba tak, ako potrebujú, že ja zo svojho pohľadu ako predstaviteľa firmy, ktorý by nejakým spôsobom fungoval s tými dátami, ako že my by sme zrejme nepotrebovali veci ohľadom vizualizácie a až tak ďalej, že keď už proste čím viac dát a čím kvalitnejší, tým čím viac prepojené a tak. Čo to som vám chcel povedať. Ďakujem. Ja len k tomu tej vizualizácii, no ono to bola otázka hlavne od možno také tej laickej verejnosti, ktorá vlastne veľmi často o tej Bratislave až toľko nevie, a veď práve preto sme tam začali trošku dávať aj tie dáta z tretích strán, lebo naozaj, že otázky typu, tak akože rozprávam, ja som poslanec v Petržalke a veľmi často sa stretávam s tým, že ľudia v Petržalke nevedia ani koľko tam máme obyvateľov a lietajú tam rôzne čísla, ani aké peniaze tam sú a nie sú a podobné veci, alebo aké služby tam poskytujeme, alebo aj koľko tam je nezamestnaných. Práve preto sme tam dali aj tie tretie strany, lebo trošku reagujeme aj na tie potreby týchto obyvateľov, ktorí chceli aspoň takto vidieť. A vizualizovali sme len časť týchto dát, alebo len takú ako keby v jednej časti. Áno, je to pravda, už pripojiť si ich môže pospájať kdokoľvek, čokoľvek, akokoľvek, budeme len veľmi radi. Len aby mali aspoň predstavu, aké dáta ide. Ale skôr tá laická verejnosť. Samozrejme, pre odbornú verejnosť sú to surové dáta, ktoré verím, že našli sme tam už aj my chybičky, že sme si tam nedali úplne presne také, aby boli počítačovo spracovateľné, ale snažíme sa to vyľadiovať postupne. No. Ja si to skúšam prejsť, čo ste napísali. Aktualizovaný register adries, kde figuruje napríklad námestie Nežnej revolúcie, to bude takto pokračovať dobre. Adresy, počasie, SHMU, dopravné informácie, doprava, živé dáta z parkovania, spotreby elektrickej energie, tepla a vody, zoznam vlastnených budov, priestorov, užitková plocha, dáta o využívaní bajkšeringu, online dáta z nasadených senzorov, to už začne vyzerať na pol roka roboty za chvíľku, plánovaný rozvoj, predpokladám, že to je plánovaný rozvoj asi výstavba. Jozef, neviem, čo tu je, čo to dával. Takže to iba prekladáme. Analyzovať dopravu alebo rozvoj jednotlivých častí by mohlo byť zaujímavé. To bude také investičné. Doprava, spotreba energií. No. Sieť webkamier, lokalizácia stav, odber. Potom incidenty, zásahy policie, lokácia, početnosť lokácií, destupky. Pozriem, toto už sme na konci, že dám ti potom sumár. GIS-ové informácie, dopravné upatovne v reálnom čase. A obyvateľe v bytovkách, počet bytoviek, v meste, štatistiky. To je asi sumár. Takže, no asi tak, taký môžem. Aktualizované register adries aktualizujú mestské časti, je správe ministerstva vnútra. A my čo robíme, s čím sme sa trošku stretli, a preto tam aj ten register adries na open datách je, že keď sme komunikovali s mestskými častiami, že viete čo, pozrite sa, ten register adres nie je veľmi dobrý, v dobrej kvalite, veď máte ho na starosti vy, aktualizujete ho vy, nemohli by ste sa pozrieť a trošku tam tie GPS súradnice opraviť a typy budov opraviť a podobné veci, ale odpoveď od nich bola, no viete, my to ani až tak veľmi nepoužívame a my keď používame, otvoríme jeden záznam, tam kde ja neviem, idem dať parkovacie miesto a vtedy, keď to otvorí tento jeden záznam, tak ho opravím, ale tie ostatné ja neviem, v akom stave sú. Tak sme si povedali vtedy, a to bol taký úplne ten začiatok, ešte sme ani open data portál nemali, že veď dobre, veď my z datagov stiahneme register adries, len tak týmto spôsobom to poskytnú mestským častiam, znamená, že tých, neviem koľko, 2 milión záznamov, Viki? No, asi 2 milióny to za celé Slovensko. To znamená, keď im to pošleme, tak s tým nevedeli by to vie chceli otvoriť.
tak sme im to naozaj nalili do databázy, pospájali zo všetkých, to nie je jedna tabulka, ale to je viacero tabuliek, pospájali do jednej a povedali sme, veď staré mesto, ak to chceš, tak ti to pošlome v Excel, tak sme im to takto poslali, takto sme to poslali vlastne jednotlivým mestským častiam a videli, v akom stave sú. A keď sme vytvorili Open Data portál, tak sme si povedali, že budeme to tam postupne zverejňovať a oni možno aj tiež uvidia, že v akom stave sú, či sa zlepšujú, či sa zhoršujú. My to nehodnotíme, poviem pravdu, lebo toto trošku až nie je až tak ten chlebiček, ktorý by sme mali robiť. My nehodnotíme stav registra adries, ale snažíme sa ho týmto spôsobom aspoň sprístupňovať tým jednotlivým mestským častiam a pozor využívame v rámci GIS-ových. A keď tam bude námestie, no bude asi vtedy, keď ho tam zadá mestská časť, staré mesto. Počasie, tam som rozprával, tam máme rozrokované to, aby na takéto dáta poskytovali. Teraz neviem, či už sa uzatvára zmluva, alebo už som tú zmluvu videl, ale neviem, v akom stave. Ale rokujeme s nimi, aby sme takéto dáta mali k dispozícii. Ako surové dáta, nie len už ako keby spracované. Poskytovať budeme v rámci. Len namerané, aktuálne. Aktuálne plus history. Aktuálne dáta, ktoré vlastne aktuálne dáta, ktoré namerali, plus by sme chceli ukladať historické, aby tam budú. Pán preostatný, prečo sa pýtam, možno si zaregistrovať, čo také kauze, chceli sme sa dostať k dátam forecastu, ktoré sú pre energetiku z základných parametrov? Nie. Takže vidíme, že sme veľmi podobne na tom asi. Keby nikto vedel naozaj kvalitných dátach forecastu počasia, tak myslím, že keď to dá na komunitu, tak budú mať kopec zďačných ľudí. V rámci dopravy to bude vlastne tie real-time data o polohe autobusov, to by sme chceli a v rámci toho chceme vlastne zverejniť aj v nejakom TXT, myslím, grafikony, jazdné časy a tak ďalej, GPS uradnice, zastávok a podobné veci, ktoré tam aj rôzne sú. Ale akože oni tieto dáta dopravný podnik predáva a real-time data má ich Google, má ich, ja neviem, Hopin a tak ďalej, rôzne iné inštitúcie ich majú za nejaký smiešný poplatok mesačný. Vicky, koľko? 60, 70 eur. Myslím, tak nejako to je. No a my to vlastne chceme poskytnúť behom pár mesiacov von, aby to mohli ktokoľvek mať k dispozícii. Plus tam to počítame teda meškanie. Živé data z parkovania, no máme to na pláne a v rámci parkovacieho systému by sme takéto niečo chceli, ale to je tak, o tom sa bližšie vyjadrovať nebudem, ak mám spovednúť. Spotreba, to už sme rozprávali, zoznam vlastnených budov, to by sme tiež, máme v pláne, myslím, že už niečo máme predpripravené. V rámci aj tej užitkovej plochy a data využívania bike sharingu, budeme s nimi rokovať o rozšírení a o zmluve, takže možno za 2 týždne, 2-3 týždne budeme vedieť povedať viac. Môžem tým spotrebom, lebo to myslím, tam smeroval otázka, ktoré konkrétne dáta, ktoré sa týkajú spotreby jednotlivých energií, vody a podobne máte a ktoré plánujete mať? No. Toto neviem. Toto je. To myslím, smeroval otázka. Skúste napísať mi, a že či vás tak zaujímalo, ale ja sa na to zameriam, ale tomto zatiaľ ešte až takú veľmi nevenujeme. Kľudne píšte na ten meetup, ja tento sumár pošleme mestské. Kľudne píšte aj na ten meetup, nech to máme spoločné v zmysle toho, že si požiadame trošička akoby koncentrovanejšie. Na tie senzory, to som rozprával, že vlastne plánujeme s tou fejkou. Plánovaný rozvoj, výstavba, alebo... Akože s územným plánovaním by sme chceli aspoň územný plán zverejniť. Vlastne nielen územný plán z roku 2007, ale aj jednotlivé jeho zmeny a doplnky, ale tiež rokujeme s nimi o tom, že čo môžeme a nemôžeme, lebo aj do územného plánu vstupujú dáta, ktoré my nevlastníme, vlastne iné inštitúcie, iné štátne inštitúcie a tam skôr rokujeme s nimi o tom, že či nám dovolia to zverejniť alebo nie. Akože preto neviem vám vôbec slúbiť, či to bude, nebude, lebo nezáleží to na nás a ak to chcem dodržať rôzne licenčné podmienky, ktoré sú k týmto dátam, tak ja by som zverejnil všetko, ja som úplne za, aby to tam bolo, veď tam nie je nič tajné, ale ak mi niektorá z asi 20 inštitúcií, ktoré tam vstupovali v rámci územného plánovania,
dodávala nejaké dáta, ktorá mi nedá súhlas, tak ho tam radšej nezverejní, aby mi nepadol celý portál len kvôli jedným dátam. V rámci tej dopravy naozaj tam by sme chceli trošku ešte viac postúpiť, už len tým, že vlastne dopravný podnik, ktorý asi ste zachytili, že má trošku aj nové vedenie, a nás sa minimálne na magistráte oveľa lepšie s ním spolupracuje a dávajú nám prístup k dátam a skoro všetky zmeny, ktoré sa v rámci dopravy za posledný 3-4 rok, čo sme tam tak vykonali, tak sa robia na základe dát, aj ktoré sa budú vykonávať tento rok. To znamená, že máme väčšinou sa naozaj sústredíme v rámci tých zmien na predchádzajúci vývoj versus, aj keď tú zmenu vykonáme, tak potom 2-3-4 mesiace niekedy aj dlhodobejšie sledujeme. Typicky také niečo ako kus prúby. To dlhodobejšie sledujeme. To je sieť webkamier, to neviem, čo by malo byť. Predpokladám, máš tu projekt, si potom pozrieť. Problém je to, že kde sú, v akom sústave a takto? Áno, áno, že bývam niekde. Bývam niekde a teraz chcem si pozrieť, ja neviem, to je verejné, čo si viem naklikať ja, alebo keď nejaká mestská časť ich vlastní, ale nedáva ich von ako verejnosti, tak ale ja neviem, obil mi auto alebo tak, tak viem ísť na mestskú časť a dožadovať sa. Dobre, tu je nejaký policajný záznam, tu je webkamera, prosím vás, pozrite sa na to, a oni si to už nejak vymôžu. Ale keď neviem, kde v okolí to je, tak k tomuto som to smeroval. Paranoja. No, kamieru v Bratislave je veľmi málo, na moje počudovanie. Práve ich chcem rozširovať, ale zamyslíme sa nad tým, aby sme zverejnili minimálne, kde sú teda. Tiež musím si ale zvážiť tým, že v súčasnosti sú to vlastne webkamery mestskej polície a štátnej polície, takže to musím konzultovať s nimi. Potom tu máme incidenty, keď... Áno, áno, to som taktiež, tak zase moja chorobnosť, že kliknem si, pozriem si, kde bývam a vidím fajn Karlovka, moja lokalita, málo červených bodiek, dlhé diely, veľa červených bodiek. A vnútorne sa ukludním, všetko je v poriadku, idem ďalej. Ale to, že si to kliknem, tak... Myslím, že Maroš povedal, že čo chce vidieť. Lebo ja som chcel odpovedať presne toto, že tá dáta tam sú. My, ak si pozriete, tak dáta od mestských policajtov sú, či už to rozprávame o priestupky, alebo počkajte, to je. V rámci vám to nemáme. Dáta máme a ja som chcel práve sa potešil, že či to náhodou niekto nespraví, mňa to veľmi potešilo, ale akože už to niekto spracoval, videl som to v rámci monitoringu, že niekto to spracoval, ale nepamätám si, ako to dopadlo, ale máme to a máme to dokonca na takej brutál podrobnej úrovni, ktorú nám dokonca písali niektorí ľudia, že veď či to mestskej policii nevadí, mestská policia povedala, že to nevadí, lebo to dáme na ulicu a ešte je čas. Ešte aj druh priestupku a dokonca, keď sme to komunikovali aj s našim právnym oddelením a na právnom oddelení máme dokonca jednu osobu, to sme si tiež tak akože, to je taká novinka v rámci magistrátu, že máme jednu osobu, ktorá sa venuje dátam a povolovaniu dát v rámci, ona sa špecializuje na to, že čo môžeme zverejňovať, čo nemôžeme zverejňovať, spolupracuje s nami, plus spolupracuje s nami aj v rámci tej dátovej doložky do zmluv. To znamená, že je to naozaj, že právny človek, právny, ktorý sa venuje čisto dátam. Je to úplne super človek, nebudem menovať, ale akože veľmi pekne nám pomáha aj v rámci komunikácie s tretími stranami o tom, aké dáta nám majú poskytnúť alebo mali by poskytnúť na základe zákona o Bratislave na pre naše analytické účely najmä, ale aj v rámci toho zverejňovania. Preto tie dáta tu sú a ja budem len rád, ak niekto by spravil takúto aplikáciu. Vieš, čo si chceš nakresliť? Ešte si mal tretiu, IoT služby. Lokácia, typ a popis. A neviem, čo myslíš, IoT služby. Aha, to je to, čo vy tu riešite, čo boli tešeli, aké lorávany a tak.
A dookolo toho ja som len ako pasívne bol, sa prizeral tomu, jak okolo mňa vznikali siete, boli nejakí nadšenci, ktorí si domov kupovali a skladali si tie zariadenia. A ja som v nejakom čase chvíľ sa pozrieť na to z vrchu, že fajn, tak hovorí sa stále o tej sieti, koľko je tých bodov, som niekde v nejakom pokrytí tej lokácie, pozrieť si to možno na mape, tak ten laický pohľad na to. Ja dám kontext. Táto komunita, tak neviem, koľko to bolo, 2 roky, 3 roky, neviem, sú to tí, ktorí vlastne ešte brány sú tu? To bola prvá, áno, prvý, druhý. To bola prvá LoRaWAN sieť na Slovensku. Dávno predtým, ako komerčné subjekty povedali, že postavili prvú LoRaWAN sieť. Pre nám je prekvapenie, ona ešte žije. Takže možno toto je jedno z tých, čo my môžeme poskytnúť mestu, že kde to je v prípade nejakého infraštruktúrnej veci. Takže toto je asi skôr tento smer. GIS v rámci týchto teda naozaj, že zverejneme tam v rámci tých priestorov videov rôzne údaje plus rozširujeme to každú chvíľku, čo nás tak napadne, či už je to za územné plánovanie alebo za životné prostredie. Teraz najnovšie, verím, že vás to poteším, na to minimálne potešil, že to ideme zverejniť, lebo s tým pracujeme už dlhšie, tak je to hustota počtu obyvateľov na kilometr štvorcový, lebo toto tiež nám akože v rámci takých tých rôznych otázok, ktoré už sme dostávali na magistrát, že či takéto dáta aj používame a či naozaj vieme, kde nakoľko ľudí žije, alebo teda minimálne aspoň trvalo býva, tak takéto dáta by sme chceli zverejniť, lebo my to používame, ale sme to agregovali do kilometrového gridu. A ten kilometrový grid, nie je to akože, nemôžem povedať, že to je novinka v Bratislave, veď asi ste niektorí už možno používali v rámci, bol to výstup v roku 2014 zo sčítania 2011 a prečo toho správam 2014, to som to robil ja na štatistickom úrade, len to nikto až tak veľmi nezačal používať a ako keby to trošku upadlo do zabudnutia, ale chceli by sme to tento týždeň vlastne zverejniť takéto údaje, nielen hustotu, ale aj vlastne intervalovo podľa pohlavia a podľa veku, podľa ekonomických vekových skupín. 0 až 14, poznám, 15 až 64. Ale ak môžem doplniť jednu otázku, kde zverejňujete informácie o tom, že dávate nejaké nové dáta alebo dataseti alebo rozširujú, kde to nájdeme? Keď je to niečo takéto zaujímavé, tak na normálnej stránke bratislava.sk vo forme tlačovej správy. To, ak je to takéto niečo a zaujíme to aj naše komunikačné oddelenie a primátora, že voľto to by mohlo byť, tak takým spôsobom, alebo inak o tom naozaj, že iba tu dáme, zverejníme a je to tu vlastne ako keby najnovšie datasety, ktoré tu sú a ktoré tu dáme. Akože a plus teda samozrejme Facebook a tak ďalej, kde ja väčšinou si niečo napíšem. Dáta o obyvateľov bytovkách, počty bytoviek a domov v meste, štatistiky o populácii žijúcej v meste, štatistiky podľa veku a pohľavy. On trošku reaktuje vlastne to, čo som teraz rozprával o tej hustote, s tým, že iné údaje vlastne máme, ak rozprávame o tých bytových a nebytových, respektíve bytových domoch, rodinných domoch a iných budovách, tak to sú jedne zo sčítania 2011, ktoré tam máme tiež zverejnené. Počty bytoviek a domov v meste, dávali sme počty bytov alebo ešte nie? No my s tým pracujeme, a myslím, že sme to mali v pláne dávať takéto niečo, že počty bytových domov, ako my tam máme počty bytov, ale zo sčítania 2011, ale v rámci územného plánovania, ale v rámci našich analýz, čo pracujeme, tak pracujeme s dátami z katastra nehnuteľnosti, to znamená z katastra nehnuteľnosti o počty bytových domov a počty stavba, ktoré sú rodinné domy. Toto sme vlastne, prečo o tom môžeme takto rozprávať, lebo my to používame docela aktívne v rámci minulého roka, sme to používali pri parkovacej politike, aby sme naozaj vedeli, kde a koľko je tu bytov, naozaj na veľmi podrobnej úrovni, čo vlastne zo sčítania nie je ešte k dispozícii. A následne sme vlastne s týmito dátami robili aj pri tom počte obyvateľov v jednotlivých bytoch, lebo to som práve nedávno dostal otázku od jednej novinárky, že prečo sme dali pri počte parkovacích kariet číslo 3. No,
nevymysleli sme si to len tak, že povedali sme si, bude to trojka, štvorka, peťka a hodíme si korunou nejakou alebo eurom, ale pozerali sme sa na štruktúru domácnosti a to číslo 3 to bolo takéto obvyklé číslo, ktoré v Bratislave naozaj, že vidíte v rámci domácnosti, to je na základe počtu obyvateľov domácnosti. Nebolo to naozaj, že nehodíme si až tak často korunou. A ďalšie, predtým, ak príde ďalšia otázka, čo sa týka používania týchto dát, sú tam nejaké obmedzenia? Z hľadiska dát, ktoré tam teraz máme, tak nie, ale oslovia nás niektoré inštitúcie, že by chceli u nás zverejniť dáta a tie už budú inak licencované. Zatiaľ tam nemáme, zatiaľ to máme také, že je to možné použiť na komerčné a nekomerčné účely, tak ako sú asi, myslím, že licencované dáta na DataGo alebo na stránke štatistického úradu, tak sme to až tak nedávali, ale ako rozprávam o tom, čo som rozprával o tej hľukovej mape a po dátach, ktoré boli vstupné pre hľukovú mapu, tak tam nás tí majiteľia tých dát požiadali, že by nechceli, aby to bolo používané na komerčné účely, čo my samozrejme úplne chápeme a tým pádom to opäť iba licenciou. A podobné, máme rozrokovaných ešte niekoľko takýchto inštitúcií tretích strán, ktoré by sme takto chceli obmedziť. Plus aj keď teraz kupujeme dáta, presne o tom to je, že my v rámci tej dátovej doložky si rozprávame o tom, že áno, chceme to zverejniť, ale chceme aj licencované dáta a presne chceme, no proste, aby som to zjednodušil, priamo v rámci zmluvy sa dohadujeme o tom, že či zverejníme dáta alebo nezverejníme a pod akou licenciou ich zverejníme. Aby sme sa nedostali k tomu, že zverejníme niečo, čo by sme nemali a budeme sa dostávať úplne zbytočne do nejakých žalob a podobné veci. Ešte možno, tomuto zverejňujem, tým, že keď sme sa vlastne videli prvýkrát, presne toto pýtal, že či tam budú dáta nejakých tretích subjektov. Vím, že ste ochotní akoby dávať tam tie dáta iných subjektov. Máte nejakú politiku alebo podobne, že ktoré z tých dát a z akých podmienok chcete dávať pod ktorou licenciou, alebo je to vždy per dohoda ten tvorca? Dohodneme sa v rámci toho, kto nám tie dáta poskytne. A tiež nerozprávame o tom, že každý, kto nám poskytne dáta, tak ich tam zverejníme. To asi nie je tajné, ale ani je to asi prirodzené, že ak v rámci tých dát vidím, že nie je tam možno nejaká dostatočná kvalita, alebo nie som s ním úplne, že najmä v rámci tej kvality, tak si poviem, že radšej ich tam nezverejním, ale nech sa páči, zverejnite kdekoľvek vy, ale ja ich tam dávať nebudem. Ja si chcem už tie dáta, ktoré tam mám, aby tam bola určitá kvalita týchto dát, aby tí užívateľe naozaj si vedeli, že áno, Bratislava mi týchto dáta dala a tým pádom môžem ich aj na niečo použiť. Ďakujem, Viktor, vec. Už budem pomudrovať. Prvá vec je, možno týmto najnovším datasetom, možno by som to rozšíril nielen na 4, ale aj na nejaké rozpitávať, aby sme tam vedeli aj históriu, lebo tie 4 môžu relatívne rýchlo prebehnú, už to nenájdem, ale to len taká mudrovačka. Druhá vec je k tým licenciám. Ja som sa posledné roky venoval skôr open source-ovom licencovaním v našich platformách a podobne. A to bola dobrá otázka, že či to bude na dohode tá licencia. Pre mňa ako používateľa dát by bolo perfektné, keby ste mali nejakú sadu, nejakú štandardizovanú sadu licencií. Lebo potom za každým štúdiom licenčné podmienky je niečo, čo je veľmi zložité a skôr to aj, napríklad pri open source to tak je, že väčšinou skončíte pri nejakých 3-4 licenciách, GPL, MIT a podobne, ktoré vám viete, že už to máte načítané 100-krát a už sa to nemusíte k tomu vrácať. A toto je veľmi pomohlo pri používaní také vaše poradenie. Čo sa pýta, ne? Zdravím, zdravím si. Ja mám také dve krátke otázky. Prvá je nejaký fair usage policy pri tých statických a dynamických dátach, možno vyťažovanie cez to mappingu a tak ďalej. A druhá je nejaké verzionovanie a povedzme nejaké push notifikácie, keď príde nový dataset pre ten daný istý, pre tú danú istú oblasť, ako zistím, že bol updatovaný, že bol niečo fixnuté. Pri prvej otázke, vzhľadom na to, že sa to pýta David, tak asi by ste to mali urobiť predtým, než vám to vyťaží. Riešime. On už začal. Ale akože naozaj, že v rámci tej technickej časti to máme docela šikovných kolegov na magistráte, čo ja som veľmi rád a takéto technické veci nechávam na nich.
v rámci takých týchto verzionovaní, no akože dá... Len aby som dobre rozumel, myslíte ako keby datasety, keď ich pridávame nové, alebo? Toto je jedno, že to je to, čo som sa aj pýtal, že tým množstvo datasetov už je pomerne veľké a keď človek chce usledovať, pokiaľ, či sa tam niečo zmenilo a či to môžem použiť, tak štandardne nejaký RSS kanál alebo niečo, kde sa len prihlásiť ako keby a povedať, OK, tak toto sú zmeny a pozriem. To je taká ľahšia forma toho, čo sa David pýta. David smeroval to, že on to automaticky spracuje, čo je novinka a podľa toho vyhodnotí, ale to je už druhé kolo. Ale toto prvé podľa mňa by dosť pomohlo. Hľadať to po Facebooku, po primátorovom webe a potom, to je ťažšie. Ne? To je to prvé. To prvé, čo sa pýtal, je, že keď to niekto chce začať vyťažovať akoby spôsobom, že naozaj tie dáta čítať pravidelne, čo je tam nejaká policia, že pokiaľ môže. Ne? Zatiaľ nie. Môžeš. Ale možno stačí napísať, že pozrite sa, že ako vás vyťažujem a napoviem našim kolegom, že nech sa na toto pozrú, lebo toto naozaj čo to nie je. Daj vizitku, že keď budú vyťažení, vedia už rovno. Možno výpečku. Ale máme tam myslím, že nejako nastavené, že v prípade, ak nás začnú, tak vyhľad sa ideme. Ale zatiaľ nikto ešte nezačal, asi to nikto neobjavil až tak. Takže tak. A v rámci tej druhej časti otázky zvážime. Môže si to Dominika napísať. Pobavíme sa s našimi technikmi a pobavíme sa v rámci nášho tímu k tomu. Takú nejakú mentálnu pripomienku. ona je taká tá osoba, ktorá sa tomuto bližšie venuje ako ja. Takže preto sa tak často na ňu obraciam. Bartoš, tu kolega už zrejme našiel plody vašej práce a s tom smeruje aj otázka, môže ukázať, že je niekde, a to sa iba pýtam, že zase moja fantázia, že tuto vidím tónu dát a niekde na konci je človek, nadšenec, ktorý ich zbiera a spraví apku. Že možno, že tuto, keby bolo niekde, že cinkne mi, že fajn, že hviezdička, ja si na ňu kliknem, a uvidím, a tu je apka, tu je, ja neviem, nejaká realizácia, čo by tak akože vás zahrialo a mňa posunulo ďalej. A kolega tu už na pár klikov, že aj klikol, už ma uspokojil, že si to nájdem aj u vás niekde možno také, že sa tešíme tomu. Akože my týchto tri ikonky, ktoré tu sú, tak nie sú konečné. My by sme tu chceli vlastne ikonku takú, že naozaj, že aplikácie, ktoré vznikli na základe týchto dát, ktoré nás veľmi zaujali, to znamená, to by bola nejaká taká štvrtá. Piatá, ktorý je taký ten môj sen, tak to bude to, že začneme tam zverejňovať analýzy, ktoré vznikli možno na základe týchto dát, ale len v rámci nášho oddelenia, ktoré máme. A to s tým to trošku nemá spoločné, ale zmenšíme trošku toto vyhľadávanie a budeme postupne možno pridávať v rámci týchto ikoniek. Aj ľudia vidíte, že toto open API to je také lákadlo. Každá si docela dosť otázok sme na to mali, že prečo to nefunguje a človek na to stále chce klikať. Ale to je naozaj len to, čo pripravujeme a toto nie je ukončené. To znamená, že ak niekto spraví aplikáciu, kde sa nám veľmi páči, tak my sme otvorení ju sem použiť alebo dokonca ju použiť aj v rámci fungovania magistrátu. Ono to je vynikajúce už na tým, že to je naše dielo, tak my sa môžeme rozvíjať, nemusíme sa nikoho až tak veľmi pýtať, že či niekoho nenabúravame alebo nabúravame a či niekoho nemusíme prosiť a takéto rozširovanie a úpravy tohto bývajú, akože on to naozaj býva na základe toho, že jeden deň nás niečo napadne a druhý deň to spravíme. Vidíte aj toto, čo sme sa dali preklik na elektronické služby Bratislava, nie sú až tak príliš veľmi využívané, tak sme si povedali, skúsime tam dať reklamu, tak sme tam dali reklamu. Ako je, že by veľa ľudí na to klikalo, ale sme si to tak povedali, že skúsime to a uvidíme. Môžeme skúšať rôzne veci, môžeme tady aplikácie dať na jednu stranu a necháme tam reklamu iba na druhej strane. Je to naozaj. Hodnota každej databázy sa zvyšuje aj tým, aké sú dáta v nej aktuálne a kvalitné. Rozmýšľali ste nad tým spraviť nejakú platformu, ako dovoliť nejaká komunite v rámci Bratislave vylepšovať tie dáta? Napríklad tam máte tú vrstu, neviem, stromy, hej? Ktoré ste spomenuli tie schody. Proste ak nájdem niečo nové, nemáte v databáze, tak vám pošlem, ja neviem, proste nájsť nejaký spôsob, ako
notifikovať, že toto by sa dalo vylepšiť. A či už, neviem, spraviť na to nejakú hru pre decka, proste, že nejak najmú stromy v Bratislave a kvázi niečo takéto, neviem, proste nejaký nápad. Tak málo, že nájde si svoj strom. Inak s Lukášom Sojkom, ktorého meno možno niektorí poznáte, tak sme o tomto rozprávali asi pár dní späť, že či by sme v rámci tých informatikov, ktorých tam máme a ktorí takéto niečo programujú, či by sme takúto apku nevedeli spraviť, ktorá by čisto... Rozprávali sme o mobiliári, či už o lavičkách, košoch a tak ďalej, že nebudeme kupovať nejakú apku na to, aby sme to monitorovali. A tým, že máme viacero záujemcov, ktoré by s magistrátom po začiatí školského roku, vysokoškolského roku, lebo to je, teraz máme 28.1, takže teraz nemáme žiadnych stážistov, sú mimo, asi zo skúšok, ale keď sa vrátia, tak sa naozaj k nám ozývajú a preto som sa rozprával o takéto aplikácii. Možno si to skúsime nakodiť, uvidíme, ako nám to pôjde, nechceli sme to kupovať, aj keď nejaké takéto aplikácie vieme, že sú k dispozícii, ale že skúsime si to nakodiť a že by sme, viete, ono tam nie je až také ťažké to spraviť, tam gro nám očo ide, tak nám ide spraviť fotku, zachytiť GPS súradnicu a možno povedať, možno tam dáme do, v rámci tých bodov, že či to je lavička, alebo či to je, neviem, ten strom. Stromy veľmi nie, lebo stromy tam už by ste mali pozrieť potom výšku, mali by ste pozrieť, aký druh to je a tak ďalej. Takže tam to je trošku náročnejšie. Aj tá fotka by mala byť kvalitnejšia, ale o tom mobiliáre sme sa rozprávali. A toto by sme si mohli, toto zatiaľ, ak nad tým premyšľame, tak nad tým sme premyšľali interne to nakodiť, prípadne uvidíme, aká... Chceli sme sa minimálne pogoogliť, že aká cena je toho asi. Lebo zase akože je pravda, že ak takáto aplikácia funguje, existuje a nestojí príliš veľa, tak si ju ako službu na jeden rok by sme chceli na pár x licencií zaplatiť a takto využiť študentov trošku. Ono to nie je o využívanie, ono to je vlastne aj do toho zapojenia v rámci mesta týchto jednotlivých študentov, ktorí na základe týchto dát potom môžu ďalej pracovať, môžu spraviť na to bakalársku alebo diplomovú prácu a vidíme to z zahraničia, najmä Brno to takto brutálne využíva. Oni týmto spôsobom vlastne monitorujú kompletne celý chod mesta. Dokonca prevádzky, prevádzkové hodiny v rámci tých jednotlivých prevádzok. To oni si vôbec inak nezbierajú iba cez študentov. Študentov dali aplikáciu, a študent príde k danej prevádzke, danej nejakého, neviem, obchodu, reštaurácii alebo večierke, odfotí danú prevádzku, zachytí GPS súradnicu a napíše tam, odkedy dokedy má otvorené a zrazu takéto dáta majú. Toto by sme chceli aj my nadviazať na to. Zase mudrujem a podľa mňa to môže byť celku zaujímavý námet na hackathon, prvá chyba. Lebo do toho naozaj môžeme pridať VR-ko a podobne a niekto vám na programe pekne aplikáciu na nových technológiách. A to musí byť úplne zadarmo. To je dobrý nápad, teraz som bude Pycon a tam som hľadal tému. Ja som práve hľadal tému a toto by mohlo byť veľmi dobré, takže toto automaticky Johnny mu pošla, že toto by sa mi hodilo, že či to náhodou nespravia, nemusíme to tým pádom kupovať. To je paráda. Toto aj jeden večer sme mi zachránili, že nemusím premýšľať, že čo by sme tam mohli. Toto bolo veľmi dobre. Ďakujem pekne. Parádny nápad. To je jedna na večer. Ja mám len rýchlu otázku, čo sa týka tých lavičiek a stromov. Máte zatiaľ nalinkované dáta z odkazu pre starostu? Neviem, či viete, ale odkaz pre starostu ako aplikácia alebo teda ako služba alebo spolu zakladal v súčasnosti riaditeľ kancelárie magistrátu. Takže pracuje na tom, aby s tými dátami sa pracuje ako celkom, ale a teraz neviem, že či už je to integrované do nášho systému, ale pak vie, že malo. Ale teraz neviem, čo akom stave, to som vynechal. Ale s tým dátami pracujeme, nemáme ich tu, to je pravda. Nie, akože... Ale to si ja si to skúvim inak. Ja si to beriem, že oslovím riaditeľa kancelárie primátora o tom, že či mi tieto dáta nevie určitým spôsobom posunúť do Open Data portálu Dominika. Dobrý podnet. Zastáva úlohy. Hej, bude šťastná, že som prišiel. Môže si to pozrieť.
pozrieť na zozname, tak nemusíš to teraz písať. Takže to je super. Tak ďakujem vám pekne. Ďakujem ďalší. Ja mám ešte jednu asi otázku. Troška sme to spomenuli, že tento samotný portál bol uverejnený pod nejakou opäťnou svojou licenciou. Čo vlastne obsahuje, akú funkčnosť, lebo toto sme neprebrali. To znamená, čo on dokáže? Vlastne to, čo je na to vymované. Vôbec nechápam otázku. Ja technik nie som, ja sa ospravedlňujem. Že aká funkčnosť je, hej, že keďže si vypustili portál, čo on vlastne dokáže? Že aké funkčnosti obsahuje? To je mimo, aj na iných. My aj čo sme tu, tak sme skôr naozaj tí dátu analytici, čo už chrónujú tie dáta a spracovávajú tie dáta a čistia tie dáta, ale čo my robíme, naozaj my robíme skôr analýzy. A taká tá technická časť za ten portál, to je naše oddelenie, ja len možno takú tú organizačnú štruktúru magistrátu, tak myslím, že sekcia IT a dátovej politiky, a my tým pádom sme pod, my sme tam, že dátová politika, sme tam oddelenie GIS a sme tam oddelenie IT. A on to je, ono si niekto spovedal, že čo s týmto až toľko má, a on to má veľmi veľa, lebo ja naozaj zaklopem na vedľajšie dvere a mám v rámci tohto mi vysvetlia, čo potrebujem, doprogramujem, čo potrebujem a ide to veľmi rýchlo. A sadnem si naozaj s Lukášom Sojkom, sadnem si s Marcelom Varenčom, ktorý je vlastne šéf IT, a my to doprogramujeme, preto toto ja sa ani z toho veľmi nesledujem, lebo toto je ich vec, toto je ich starosť a moja starosť je to, aby to bolo plné. Ideme ho pozrieme na budúce. My som ešte doplnil svoje testy po hľadu toho open source. Je tam nejaký guide, alebo je možno sa zapojiť? Ako nejaká komunita, keby sa niekto chcel zapojiť, že povedzme by chcel niečo doprogramovať alebo poskytnúť nejakú funkčnosť a tak to ďalej. Takže či tam je nejaký takýto setup? Koľko máš časný? My sme tomu otvorení určite. My nie. Som otvorený a stačí naozaj, že napísať nebudem veľmi radi. A veľmi často naozaj ide aj o to, že či už by ste chceli niečo doprogramovať, alebo vás len niečo napadne, že toto by tam ešte mohlo byť dobre a na toto sa skúste pozrieť, alebo o toto by ste to mohli vylepšiť. A my sa to v rámci našich rôznych iných povinností snažíme. Veď aj naozaj, akože ja len, toto je taká jedna 50 na našej práce, ktorú my robíme, toto robíme tak, že keď si chceme odpočinúť a keď sa chceme porozprávať o rôznych iných veciach, takže... Ja tam teraz, ak si nenáhnete jednu pauzu, sme tu hodinu a pol, možno niektorí vás sedí, možno sa čudujete, v akom priestore sme prečo, takže tieto meetupy my sme presunuli do Progress Baru, jeden z dôvodov bol, že sme sa naozaj nejako zhodli na tom, ako to organizovať a pomáhať nám to naozaj organizovať, či priestorom, či dohodou, čo tu je. Aby som Maťa poprosil troška predstaviť na priestor. Ahojte. Ja som Matej z Progress Baru a ste v tomto priestore, ktorý funguje v podstate ako co-work a funguje v podstate ako priestor na meetupy, ktoré radi podporujeme, hlavne najmä technické, takže ak chcete zorganizovať meetup, dajte nám vedieť. A ak sa vám páči meetup v tomto priestore, tak ľudia nám môžete dať review na Google Apps, ktorý nám to pomôže. A ak viete o niekom, kto by hľadal nejaký stôl alebo co-work, tak v podstate sme miestom, kde sa dávajú freelancery, tam máme v podstate fix desky a tu bývajú cez deň a pracujú desky, tak kľudne môžete dať vedieť, kde tu ide priestor. OK, ďakujem. Aha, jasné, to sú 14 dní, tak vzadu máme v podstate pivo, tam je terminál, kde si môžete naťukať 2 eurá, zobrať si pivo z chladničky, alebo tu máme ešte v podstate vodu, keby ste chceli tam z pohára. A tu sú ešte nejaké nealko pivo, keby ste chceli. Kľudne si môžete asi na tú pauzu, alebo? Dík. Ešte máme ďalšie otázky? Ja by som chcel uzavrieť otázka k tej budovanej tej komunity. Podľa mňa úplne v pohode stačí, keď by sa vyhodnilo na stránku linka na GitHub, na repozitár. A technik a budovateľa komunity už je tam budú cez issues riešiť svoje veci a pridávať komity a podobne. Takže to je maximum, podľa mňa, čo vy vám vlastne nepotrebujete nič iné riešiť a cez pôr rýko sa všetko vyriešiť bez problémov. Moja reakcia bude asi Dominika. Mali sa na tým mikrofón Dominika.
môžem iba dovolím predstaviť. Takže asi oba kolegov, poďte sem dopredu trošku. Dominika Homolová, ona v súčasnosti vlastne má tak dosť pracuje na Open Data portále, ale to nie je samozrejme úplne, že hlavná náplň práce v rámci nášho týmu má na starosti také tie rôzne priestorové dáta, respektíve priestorové spracovanie, GIS spracovanie rôznych analýz, ktoré ja potrebujem v rámci rôznych, alebo teda v rámci rôznych analýz, ktoré my vykonávame pre rozhodnutia primátora. To je vlastne Dominika, a potom čo tu máme Viktora Bederku, tak on je tam vzadu. Obidvaja, neviem prečo, hamblivý, inokedy nie sú. Takže Viktor je vlastne na spracovanie dát. Gro, ako je, čo môžem o ňom povedať, tak nevie veľmi písať, to nevie, ale myslím analýzy. Ale čo vie robiť, tak analyzovať rôzne druhy veľkých dát, s ktorými pracujeme, a to tomu ide, takže nebudem ho trápiť s nejakým písaním, to väčšinou necháva na iných, neviem prečo na mňa väčšinou, čo už, ale takže tak, a som rád, že sú v mojom týme. Mňa by len zaujímalo, že koľko ľudí za aký čas to celé vytvoril. A pochopil som, že väčšinou ste to robili mimo hlavných povinností a tak, že by ma to zaujímalo. Tak nemýšľam, akože lebo naozaj my to robíme naozaj tak až pomimo, ale gro je asi taký nejaký 3-4 ľudia, ktorí na tom pracujeme, plus 2-3 takí tí rôzne meniaci sa stážisti, ktorí keď prídu, tak nám pomáhajú, najmä s tými tretími stranami. Akože, lebo my snažíme sa vlastne integrovať v rámci našej práce, aby zistili, akým spôsobom fungujeme v rámci oddelenia, v rámci rôznych analýz, ktoré istáme, a plus ich trošku aj využívame, zneužívame na takúto manuálnu prácu, a to znamená, sadnúť si na stránku štatistického úradu a vyklikať si tie dáta, ktoré chceme aktualizovať. A to je, myslím, aj tá otázka z tej aktualizácie. To znamená, že väčšinou povieme, viete čo, tak vieme. Lebo my väčšinou, či už ja, alebo najmä Viktor, ktorý prišiel z prostredia štatistického úradu, tak vieme, ako často sú jednotlivé dáta aktualizované. Tak vtedy vieme povedať aj týmto ľuďom, že viete čo, už tam teraz môžete ísť, teraz sú tam aktualizované dáta, môžeme ich stiahnuť a môžeme ich nahrať k tým dátam, ktoré už tam sú, aby tam boli čo najaktuálnejšie. Lebo tiež je pravda, že nie všetky dáta sú aktuálne, napríklad počet obyvateľov, my to môžeme dávať mesačné dáta, ktoré sú tam zverejňované, ale to sú predbežné údaje a finálne údaje o počte obyvateľov, či už mestských častí, alebo teda obcí, okresov a celé Bratislavy bývajú až 21. marca, myslím. Takže až 21. 22. marca začneme napríklad aktualizovať tieto údaje. To znamená asi cca nejaký 4-5 ľudia, možno tak, plus čo sme, ale je pravda, že outsourcovali, tak to je trošku vizuál. Poviem pravdu, že nie sme až tak veľmi dobrí grafici, ani jeden z nás, takže tento vizuál, ktorý takýmto spôsobom vidíte, my sme si ho tak trošku nakreslili na našej tabuli, že ako by sme chceli cca, aby vyzeral, ale už s týmto nám pomohli kolegovia. Priznal sa, cena bola okolo 900 eur, že na to takýmto spôsobom nachystali. To len v rámci tých otázok, lebo toto je otázka, ktorú dostávame veľmi často, najmä v spojitosti s 211, že koľko nás to stálo a či naozaj je pravda, že nás to stálo teraz 5000 eur, predtým sme rozprávali 3500 a teraz trošku vývoj nás bude stať. Takže či je to naozaj pravda a či sme všetko outsourcovali alebo nie, tak toto sme, ten vizuál sme outsourcovali. Vyzerá, že sme vyčerpali rečníka otázky, takže by som veľmi rád poďakoval Pavlovi za odpovede, odprezentovanie kolegom za robotu, aj do budúcu. A ďakujem pekne.